Pozri sa, tu sú také svetlá, tu je také veľké svetlo. Sa všetci pýtajú, kedy bieres ty, kedy bieres ty, však ja Chcem byť, tebe sa chcem venovať. No dobre, nemnahrovať. Mm, Kamaráti, čaute, po roku je tu opäť ďalší roasty, kde si rozoberieme nejaký ten hororový film. Mrzí ma, že to trvalo tak dlho, ale dieťa, robota, manželka povinnosti to trošku natiahli. Na druhú stranu ku roastit, som si sadol na až niekedy v oktobri, takže... Keď sa tak nad tým zamyslím, čakáte len 3 mesiace. Nenaťahujme to, ale dnes sa pozrieme na film, ktorý svojho času zmenil hororový žáner a inšpiroval strašne veľa následujúcich filmov, no a je to Scream alebo Vreskot z roku 1996. Mne osobne sa tento prvý Vreskot veľmi páčil, hlavne tým, ako obrátil celý ten žáner slasheru na ruby. Aj si robil srandu z hororových klišé, aj nejaké som používal, celé je to strašne meta, plus je tu milión krásnych referencií na iné horory, ktoré som si vyslovene užíval. My sa ale budeme venovať iba príbehu, ktorý je za mňa dobrý, aj keď uh, logika sem tam zakopne, prípadne sa rovno vyjde z podia. Každopádne, ak ste ho nevideli, odporúčam pozrieť a ideme na to. Začíname úvodnou scénou, kde spoznávame mladú Casey, ktorej práve telefonuje neznámy muž a páči sa mi, že aj keď typek volá jej, otázky kladie, ako keby ona volala jemu. Hello? Yes? A tak pozrite sa, niekto nevie používať telefón, niekto nevie používať pero, predsa len sú to moderné technológie. Zaujímalo by ma ale, že keď takto vyzerá typkovo telefonovanie, ako vyzerá jeho klopanie pri dverách. Áno? To je. Jak kto je? Kto ste vy? No podľa toho koho hľadáte. Dvojca sa ale za poflirtujú, rozoberú obľúbené hororové filmy. V tom sa ale atmosféra zmení, priatelia, pretože típek najpropovie. What do you want know my name? So I wanna know who I'm looking at. A keď mu potom Casey niekoľkokrát zloží, tak počujeme. Dobre, toto počuť v telefóne musí byť mega nepríjemné. Na druhú stranu, pozrite, ako si získali pozornosť. Kámo, toto by mali robiť všetci tí telemarketeri, keď si nechceme vypočuť ich výhodnú ponuku. Listen, Nie, ty počúvaj, ty suka, ešte raz mi zložíš a rozparám ťa ako rybu. No, čo by ste povedali na prémiový paušal s neobmedzenými dátami? Kind of ako ste mohli počuť to v telekome nežartujeme. Každopádne, odtiaľto to je scéna krásne napínavá, vrah začne keď si strašiť a vyhražať sa jej. Ona však tvrdí, že každú chvíľu príde jej Steve a pokusí sa ho zastrašiť týmto. Dobre, toto jej úprimne závidím, No by sa Saška nemohla takto vyhražať, akože čo by mu povedala? Je nízky, nikdy sa nebyla, bude si to s tebou chcieť vyrozprávať. Žiadne také priateľe. Nás keby niekto obtežuje cez telefon. Ja sa vyhražam Saškou. Je z východu, nevyspala sa dobrá a predvčerom dostala krámy. Ukáže sa ale, že ani veľký svalnatý Steve nás nezachráni, nakoľko náš vrah si zviazať na terase, no a naseduje toto. Opäť, tá atmosféra je tu krásne skľúčujúca a musím povedať, som rád, že si vrah ako hru vybral vedomostný kvíz, lebo nekaždá hra by mala taký napínavý efekt. Chcem si zahrať hru. What kind of game? Meno, mesto, zvieravec, idem a... Stopni ma. Casey má teda Steve-ov život v rukách, čo musí byť extrémny stres. Prvá otázka ale dopadne takto. Name the Dobre, túto zase zavidím Steveovi, lebo Saška keby ma odpovedala na otázky o hororoch. Ja som skončil. Ona je stratená, nevie ani hovno. Počúvajte, je keby sa opýtam, že ako sa volá bábika z filmu Annabelle, nečudoval by som sa, keby povie, že Barbie to, pri Saške nie, že ja som mrtvý. Tam sa vrah zabije. Každopádne Steve bohužiaľ tiež zomiera, lebo druhá otázka je chyta. Name the in the 13th. Jason! sorry, that's the wrong answer. Jason's mother, Mrs. Voorhees, was the original killer. Jason didn't show up until the sequel. Nič mene, potom to už keď si odmietne ďalej hrať a začína sa náhaňačka s vrahom, pri ktorej keď som videl, že baba drží nožík opačne, hneď som vedel, ako to dopadne. Casey teda bohužiaľ zomiera, čím sa končí aj naša úvodná scéna, ktorá bola naozaj výborná. Bolo to napínavé, Drew Barrymore to hrala krásne, no a tá hra po telefóne, no, Uznávam, dnes už by tá hra nemala takú atmosféru, lebo vedel by si si googliť alebo inak podvádzať. Možno sa zachytili toho šachistu, ktorému mali análne guličky v zadku odvibrovať správne ťahy s figurkami, čo je bizarné, ale ako keby mi to ma zachrániť život. Ako sa volal vrah v piatok 13. -ho? Pani Vorisová, Jason sa objavil až v pokračovaniach. Teraz ale nasledujú scény, kde sa toho síce veľa nedeje, ale spoznávame tu hlavné postavy. Prvá je Sydney Prescott, potom je priateľ Billy, ktorý trošku vyzerá ako Johnny Depp, ale nie je to úplný Johnny Depp, je to, je to taký pirát, ale zošíravý. No a objaví sa aj Sidney otec, pri ktorom iba stačí vedieť, že odchádza na celý víkend preč. Každopádne Billy má pocit, že intimné veci zo Sidney idú veľmi pomaly a tak mu ona dovolí trošku sa pošúchať cez oblečenie, čo je úplne ok, devčatá. Vaše telo, vaše pravidlá, lenže keď odchádza, tak baba urobí toto. Billy. sorry, ale toto je čistá provokácia, tak nielen, že mu nedá ten sex, ešte mu aj ukáže, pozri, čo nebudeš mať, aha, to je jaká svina, toto robí, aj keď ide okolo nejakého chudáka bezdomovca, hej, že nielen, že mu nedá peniaze, ešte mu aj ukáže, pozri, čo všetko nedostaneš. Nič menej, ďalšia scéna sa odohráva následujúci deň v škole, kde vidíme, že policia aktívne vyšetruje včerajšiu vraždu, ktorá sa síce stala na úplne inom mieste, ale tak pozrite, kto z nás ešte nezablúdil ocitol sa niekde, kde nemá čo robiť. A inak, keď už sa bavíme o hlúposti, tak musím povedať, uh, pochybujem, že na tieto policie sa dá niečo položiť. Každopádne, čo sa týka postav, je tu Sydney na kamarátka Tatum, jej frajer Stu a tiež hororový načenec Randy, ktorí ale budú podstatní neskôr. No a čo sa týka dôležitých informácií, zistujeme, že Sydneynu mamu pred rokom tiež niekto znasilnil a zavražil, čomu sa ale tiež dostaneme neskôr. Večerná nás čaká ďalšia napínavá scéna, ktorá je v podstate rovnaká ako tá úvodná. Sydney zavolá vrah, trošku pokoketujú, potom typek povie, že je u nej na terase, čo musíme ísť kontrolovať samozrejme. A tu našim postavám nezavidím dve veci. V prvom rade tu nezavidím Sydney, ktorá má chuďatko evidentne zelený zákal, keďže jej periférne videnie vyzerá takto. Čo musí byť nepríjemné, ale viete, aké vtipné by bolo, keby tam ten vrah čaká? A v druhom rade tu nezavidím nášmu vrahovi, pretože ten telefonát už trvá dosť dlho na to, že voláme z mobilu na pevnú linku a sme v roku 1996. My, čo sme vyrastali v tom období, vieme, že ak nášho vraha v tomto filme niečo zabije, bude to účet. Nič menej, tesne predtým, ako Sydney zloží, vrah povie, že ju zabije ako jej mamu, no a tu sa začína náhaňačka, pri ktorej ale zistujeme, že náš vrah musí byť nejaké mladé ucho skúsené. Počúvajte, netriafa sa, podkyňa sa, nechá sa odkopnúť, to ja by som vám tipnul, že kto je pod maskou, poviem, že Erik Kaliňák. Sydney sa však podarí ujsť do izby, odkiaľ zavola policiu cez uh, toto tiesňové ICQ, priatelia. Čo by bolo inak celkom milé, nie? Keby ma 911 pre naliehavé prípady toto zvonenie. Vrach ale odrazu zmizne a v okne sa objavuje Billy, takže Sydney je v bezpečí. Avšak vidíme toto. Whoa, whoa, wait, wait, wait. Dobre, tu mám dve veci. V prvom rade Sydney považuje Billyho za vraha a ja nechápem, akou logikou na to prišla. Akože má masku? No. Má plášť? No. No drží? No. Ale telefon má. Yeah. Výborne, tak to musí byť on. A v druhom rade vieme, aké nezničiteľné telefóny sa v 90. rokoch vyrábali, takže ja len dúfam, že tej podlahe sa nič nestalo. Každopádne pred domom už čaká policia, ktorá inak prišla extrémne rýchlo, priatelia. Čo by bolo v pohode, lenže ešte raz do tretice sme v 90. rokoch a v Amerike, takže veľmi dobre vieme, prečo tie svine prišli tak rýchlo. Páchateľ bol čierny. Bili ho teda berú na stanicu, kam ide vypovedať aj Sydney, no a na miesto činu ešte dorazí reportérka Gail Weathers, ktorá rieši miestne vraždy. A im je jasné, že tu si všetci poviete, jej, však to je Monika s priateľov. E, táto Monika nie je až taká priateľská. Hlavne, keď vidíme toto. Please interpret that as move your fat tub of lard ass now. super bolo, typek kameru, Kenny. Yeah. I know that you're about fifty pounds overweight, but when I say hurry, please interpret that as move your fat tub of lard ass now. Ďakujeme, to bola Monika naživo so svojou reportážou o body positivity. Presúvame sa ale na policajnú stanicu, kde zhrniem len to najpodstatnejšie. V podstate Sydney Inhoad sa nevieme kontaktovať, príbylým preverujeme hovory z telefónu, no a kostým nášho vraha sa predáva po celej krajine, takže je nemožné ho vystupovať. Inak všimnite si, v Amerike sa tá maska volá, že otec smrť a u nás na Slovensku ju kúpite tiež len v trošku inej verzii. Čo je ale najpodstatnejšie, spoznávame tu ďalšiu hlavnú postavu, zástupcu šerifa Deweyho, z ktorého ja ani neviem, či si môžem robiť srandu, priatelia, lebo ako to povedať jemne, a MHDčku má typek zadarmo. Hm? Zamestnávateľ za neho dostáva príspevky od štátu. Chápeme? Pri supermarkete môže typek parkovať rovno pred vchodom. Hm? A možno si poviete, že prečo si myslím, že je handicapovaný, no keď má dospelý človek na monitore šiltoku ceckový inštruktor, na stole detský kútik a celý čas vyzerá, že mu do očí svieti slnko. Nejako to cítim. A budete to cítiť aj vy, keď s ním uvidíte ďalšie scény, lebo toto napríklad urobil, keď Sydney utekala pred Billing. Čiže ako vidíte, stereotyp hlúpeho policajta tu trošku prehrotili. Ja by som sa inak nečodoval, keby toto v skutočnosti nie je odznak, ale jeho ZTP kartička, ktorú si vystrihol do hviezdy. Každopádne Dewey a Tatum sú súrodenci, pravdepodobne ako aj ich rodičia, no a keďže Sydney nemá kde ostať, na noc odchádza k ním, v uličke ich však ešte zastaví Monika a túto opäť len zhrniem. Monika píše knihu, kde tvrdí, že Sydney zle označila vraha svojej mamy, s čím Sydney samozrejme nesúhlasí a konverzáciu ukončí takýmto záverečným pančlenom.

OK, čiže vrah tu teda, podobne ako Monika hovorí, že Sydney v oboch prípadoch označila nevinného človeka, čo sa vyrieši neskôr. Mne sa ale páči, že keď v telke hovoria o znásilnení a zavraždení Sydneynej mamy, Sydney pohľadkáme. Ale telku nevypneme. A ja tomu rozumiem ako že kamarát, nekamarát, živa, neživa mama. Ja chcem vedieť, čo sa deje. Do domu sa vlámal, ženu znásilnil a nakoniec ju aj zavraždil. Opak, slova gentleman. Odsúdený Cotton Weary teraz čaká na trest smrti. Na záver ešte prichádza Dewey a oznamuje, že Billyho telefón bol čistý a tak ho museli prepustiť. Následne potom vezie devčata do školy, kde ma hneď pobavili dve veci. V prvom rade tieto najčastejšie posledné slova pred smrťou. Don't worry, No a v druhom rade táto ďalšia prvotriedna reporterka. So hey, hey. Ďakujeme. To bola zase Gabika so svojou reportážou o empatii. A keď už hovorím o tej empatii, Sydney na chodbe narazí na Billyho, ktorý sa posťažuje, že sa celkom zmenila odkedy zomrela mama a pridá toto porovnanie. Dobre, Billy, tu sa musím zastať Sydney, pretože tvoja mama stále žije, OK? Chodí do práce, vie si pozrieť film alebo vyniesť bioodpad. Sydney na mama je bioodpad, takže nie je to to isté. Na druhú stranu Sydney, to, že tvoju rodinu postihla tragédia, neznamená, že môžeš chodiť na hajzle pre handikepovaných, lebo to tiež nie je to isté. Každopádne scéna sa končí oznamom, že vyučovanie sa kvôli vraždám ruší a tak Stu večer zorganizuje oslavnú party, kam však nebude môcť prispan riaditeľ, pretože toho pracovní zabíja náš vrah. To bude ale podstatné neskôr, dovtedy nezabúdajme slova človeka, ktorý na rozdiel od Sydney môže chodiť na záchody pre handicapovaných, a síce, že... Don't worry, stay at school, you'll be safe. No a keďže v nasledujúcich scénach sa to veľa nedeje, tak ich len zhrniem. Dievčatá sa chystajú na party, Dewey dohliada na Sydney, čo je rovnako múdre ako to, že túto Martinka dohliada na našu kultúru. Podstatné je však zistenie, že hovorí išli z telefónu Sydneyho oca, ktorého ale stále nevieme vystupovať a tak sa z neho stáva hlavný podozrivý. Teraz sa ale presúvame na Stewovú party, kam dorazí aj Monika, ktorá sa tam pomocou ho chce dostať, aby ho ale presvedčila, bude musieť použiť niečo prefikané sa potom v dome nastraží kameru a odchádza, nás však zaujíma Tatum, ktorá sa vyberie pre pivka do garáže, kde inak musí byť taká zima, že sa na to prišli pozrieť aj bradavky. Oh, wow. Každopádne v garáži nás čaká ďalší útok, ešte predtým by som ale rád vypichol toto. Klasický hororový záber s dverami, videli sme to milión krát, až na to, že v tomto filme nezabíja duch, ale človek a preto by ma fakt zaujímalo, v akej polohe tie dvere zatvoril. Nič menej, objaví sa vrah, čo tejto najprv považuje za žart, keď však príde na krajanie ruky, začína sa boj o život a... Toto je úprimne najdebilnejšia scéna z celého filmu. Erik je klasicky mlandravý, detaily sú nedotiahnuté, akože Tatum do ňoho hodí pivo, tak je mokrý a za dve sekundy je suchý. Mokrý, suchý. Mokrý, suchý. On je jak žena, ktorá sa teší na rande s mulatom, ale objaví sa tento miešanec. A Tatum sa tiež z nepochopiteľných dôvodov nerozhodne už dverami, ale týmto maličkým otvorom, ktorý je určený maximálne pre mačky, psov a mňa. Samozrejme, že sa tam zasekne čo, možno je to tým, že sú príliš malé, možno tým, že sa ich z druhej strany drží, to neviem. Každopádne vrah to využije, zapne tieto najsilnejšie garážové dvere na svete a... Dobre, toto je úplná chujovina na druhú stranu je to najkreatívnejšia smrť celého filmu, takže aspoň niečo. Plus, tejto hneď na začiatku ukázala toto, takže ospravedlnenie príjmam. Nič menej, vrah sa potom to vytráca, no a nasleduje zo pár scén, ktoré sa tak prelinajú, tak sa na ne poďme pozrieť. Najprv vidíme, že na party sa objavuje aj Billy, ktorý sa Sydney prišiel ospravedlniť, tá ho ale predbehne a toto je krásny dialog. Yeah, but you're right. Enough is enough. Presne tak, čo je veľa, to je veľa, však každému sem tam znásilňa a zavražňa mamu, to zas, to zas nie je dôvod na nesúloženie so svojím frajerom. Párik sa nám teda udobril a konečne si idú vychutnať dlho očakávaný <coughs> sex. Čo by ale v horore určite nemali robiť, pretože ako vysvetľuje Randy o poschode to Toto je za mňa krásna meta scéna, ktorá si aj robí srandu s hororov, aj bude podstatná neskôr. Každopádne tie pravidla znejú, nikdy nemôžeš mať sex, takže pán Kolár by bol mŕtvý. Nemôžeš piť ani brať drogy, takže Harabín s tiež mŕtvý. A nakoniec, nikdy nemôžeš povedať, že hneď sa vrátim. Ja nikam neodchádzam. Píče. Akurát tento jeden. Každopádne v dodávke celú túto konverzáciu sleduje naše novinárske duo. Viete ale, kto ich vyruší? Do we! Ten hovorí, že niekto nahlásil kusok odtiaľ auto v kríkoch a takto idú aj s Monikou skontrolovať a tento vtip je pre anglicky hovoriacich sexuálnych nadšencov. No tak tým pádom mňa vôbec nepotrebuješ. <laughs> Chápete, nie? lebo flashlight je v angličtine aj baterka, aj umelá... Poďme ďalej. V dome sa medzi tým dozvedáme, že riaditeľa našli rozparaného na ihrisku, čo aj u samozrejme hlboko zasiahne. No a ty, keď sa potom hrúťa po ceste, na ktorej naša dvojca hľada stratené auto, Dovi sa opäť predvede. Ani hnúť rozbehnutému autu, ty, ty čo chceš, aby urobilo? menej dvojca sa skotula do krikov, kde sa trošku le, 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 lepšie zoznámia. Nečakane tu však nájdú aj hľadané auto, ktoré ale patrí Sydneymu otcovi a tak sa vracajú späť do domu. No a tu už sme pomali vo finále, priatelia, a vidíme, že Sydney s Billym sa už, e, ako to povedať, vhodne aj pre najmenších e, dopretlačali. Sydney ale opäť začne špekulovať, že neurobil to predsa len všetko ten Billy. A odpoveď príde expresne rýchlo a znie, NE-U-RO-BILL. Billy ho teda zabíja náš vrah, no a tu sa začína veľkolepá náhaňačka ktorá je napínavá, ale taká hektická, tak si ju len preskačeme. Sydney sa dostane z domu a beží za kameramanom, ktorý ale v sekunde zomiera a z tejto smrti si podľa mňa aj režisér musel urobiť srandu. Dobre priatelia, lúčime sa s postavou kameramana, tak sa prosím nachystajte. Počúvaj, tu mám pripravený taký anglický for, taká, taká slovná hračka s filmarčením, to bude, to bude dobré, počúvaj. Dobre, sme ready? A akcia! <sluz> And cut! Chápeš, že? Lebo kade v aj strich, aj... Dobre, poďme ďalej. Sydney sa teda opäť podarí ujsť, do čoho prichádza aj naša dvojca, ktorá sa rozdeluje. Do miery do domu, zatiaľ čo Monika ide do dodávky, kde sa inak s telefónom podarí aj zavolať pomoc, aj zložiť Randyho, čo klobúk dole. Potom ale predvedie toto. Dobre, myslel som si, že pomalšie je tu niekto iný, ale Evidentne je to nákazlivé. Očividne tu Dewey Monike nedal pusu, ale jeden extra chromozom. Mňa zaujíma, že keď Monika takto čistí špinavé okno, ako si potom čistí špinavé zuby? Toto je strašne hlúpe. Nič menej, ak ste sa niekedy pýtali, ako si čelné sklo utiera človek, ktorý hral dvakrát Wimbledon, tu je odpoveď. Nakoniec Monika vyštartuje a na skle ešte pristane kameraman, ktorého netuším, ako vytrepali na strechu dodávky, ale o to jednoduchšie bude identifikovať vraha, lebo stačí iba sledovať, kto má seknuté kríže. Už už to ale vyzerá, že Monike sa podarí ujsť, v tom je však do cesty skočí Sydney a tak sa s našou priateľkou takto tematicky rozlúčime. Sydney teda beží späť do domu, čo je logické, pokiaľ si a chceš zomrieť. V odverách sa ale objaví Dewey s nožom v chrbte a tu pozorne sledujte, čo si urobí ústami a čo počujeme. Všimli ste si, jej ústa urobia no, ale my počujeme we a toto by som strašne chcel vedieť robiť aj v reálnom živote. Že ústami povieš, čo si naozaj myslíš, ale ľudia počujú niečo iné, slušné. <trisprvene> ha, ha, veľmi ma teší, pán Huliak. Potom to ešte nasleduje krátka náhaňačka, vrah ale zmizne, Sydney berie Duvyho zbraň, objavuje sa Stu s Randym, ktorí sa z vraž navzájom obviňujú a tak Sydney do domu nepustí ani jedného. No a tu už sme vo veľkom finále, priatelia, vidíme, že Billy prežil a púšťa do domu Randyho, ktorého však v zápäti zastrelí a tu prichádza naše veľké odhalenie. Korn, Presne tak, priatelia, vrahovia sú dvaja, čo je za mňa krásny a nečakaný plotvist, ktorý už vraj bol použitý v starších hororoch, ale mne to nevadí. Zistujeme teda, že Sydneynu mamu pred rokom zabili oni, pretože spávala s Billyho otcom, za ho manželka opustila, no a vraždu hodili na tohoto typka. Teraz plánujú všetky vraždy hodiť na Sydneynho otca a povedať, že mu na výročie manželky nesmrti preplo. No a keďže Sydney už nie je panna, lebo eh, pravidla, môžu zabiť aj ju a aby to všetko pred policiou vyzeralo uveriteľne, dobodajú sa navzájom. Za mňa veľmi pekné odhalenie, a samozrejme, je tu zo pár vecí, ktoré nedávajú zmysel. V prvom rade, chlapci chcú vraždy hodiť na oca, ale hlavne, že capkajú všetko, čo bude policia vyšetrovať. Pozrite sa na to. Kamo, deti z Chachalandu nie sú tak obchytkané, jak tieto dôkazové materiály. A druhá vec, naozaj seba dobodáte skôr ako svoje obete hoší to, to koľko ľudí v tomto filme ešte hralo dvakrát Wimbledon? Každopádne prišiel čas byť Sydney, v tom sa ale zjaví Monika s pištolou v ruke a ako správna žena, ktorá jazdí so zaťahnutou ručnou brzdou, ju zabudne odistiť. To využije Billy, ktorý ju kopne do bezvedomia a už už ju ide zastreliť. To zase využije Sydney, ktorá uteče a schová sa. No a keď ju Billy hľadá, vidíme toto. Dobre, tu celkom nechápem prečo a hlavne kedy sa Sydney stihla obliecť do toho kostýmu. To bodnutie s dážnikom sa mi ale páčilo. Ja by som so svojím vedel urobiť maximálne toto. Ja... Yeah! Bili teda padá k zemi, do toho ešte na útoči útočí Stu a tu si prosím všimnite, kam ho Sydney kopne. <totipravení> to musí byť strašná bolesť. Babi, toto si vy neviete presaviť naozaj. Takisto ako my nikdy nezažijeme tú bolesť, keď človek rodí, vy nikdy nezažijete tú bolesť, keď vás človek kopne do bedrového klbu. Po krátkej šarvatke však Stu zomíra s telkou na hlave, čo je trošku hlúpe, ale Neviac ako tento debilný vtip, pretože viete, akú televíznu show má najradšej? Moja hlava horí lepšie ako tvoja. A máme ešte jeden, pretože pozrite sa, kto žije, lebo je stále panic. Randy je v suchu, pretože ešte nenamočil. Na záver sa byli ešte pokusy o jeden útok, ale je zastrelený Monikou, ktorá tentokrát už odistiela ručnú na zbrani. Randy, devčatá, ale varuje, že... <laughs> Opäť ďalší krásny metamoment, s ktorým teda Billy už naozaj zomiera. No a to je koniec, priatelia. Ako vidíme, nie všetko dobre dopadlo, lebo máme 5 mŕtvych, ale treba sa pozerať na to pozitívne. Sydney je naživé, otec prežil, Monika pokračuje v reportážach, Randy prežil, lebo je panic a Dewey prežil, lebo je určite panic, plus je handicapovaný, čo je dvojitá ochrana. Tak, priatelia, toto bol Scream z roku 1996, ktorý bol za mňa fantastický. Boli tam vtipné momenty, boli tam napínavé momenty, zápletka bola zaujímavá a hlavne tie metascény a referencie na horory. Samozrejme, boli tam aj scény, ktoré hrali dvakrát Wimbledon, ale ja ako hororový fanúšik som veľmi spokojný. Dúfam teda, že sa vám epizódka páčila, ak nie, mrzí ma to. Samozrejme, ďakujem všetkým, ktorí ma podporujete na Patreone, link stále nájdete v popise videa a ešte raz ďakujem, že ste boli trpezliví a nevypisovali mi každý deň desiatky správ, že kedy bude roastiť, naozaj si to vážim. Idem teda mákať na ďalšom filme, netuším, kedy to bude, ale určite to bude, takže dovtedy sa majte krásne a buďte zdraví, kamaráti. Čaute.